Jednou zo Štefanových obetí bola staršia žena, ktorá zomrela v jednej z bratislavských nemocníc. Lekári, ktorí telo pripravili na transport na patológiu, v záznamoch uviedli aj presný počet zlatých zubov v ústach. Prevoz realizovala pohrebná služba, kde Štefan pracoval a ten papiere prevzal aj podpísal. No po prevoze zuby chýbali. Známa, ktorá sa o pani Milku starala, podala oznámenie na polícii a tá začala trestné stíhanie. Pri vypočúvaní sa Štefan priznal, že zneúctil pani Milku. Z úst jej skrutkovačom vypáčil zlaté korunky počas toho, ako stál krytý dverami chladiaceho boxu, do ktorého telo zosnulej zasúval po jeho odovzdaní asistentovi patológie a následne si tieto zlaté korunky uschoval za účelom speňaženia v záložni. O pár hodín bol však telefonicky kontaktovaný pracovníkmi patológie, že zosnulej, ktorú priviezol, chýba v ústach zubné zlato, či má k tomu čo povedať. V opačnom prípade zavolajú políciu, čo sa aj fyzicky stalo. V priebehu niekoľkých vypočúvaní sa Štefan priznal, že v uplynulých 5 rokoch na viacerých osobách ako vodič pohrebných služieb, skrutkovačom alebo iným obdobným predmetom odnímal z úst zosnulých osôb zubné zlato, ktoré potom pravidelne odnášal do 2 bratislavských záložní celkovo 17 krát, pričom takto speňažil celkovo 26 položiek úlomkov zubného zlata. Tým, že bol skutkový stav spoľahlivo preukázaný vykonanými dôkazmi, prípad sa neprejednával na hlavnom pojednávaní, ale o skutku rozhodol samosudca trestným rozkazom. Uznal Štefana vinným z pokračovacieho prečinu hanobenia mŕtvého tým, že zneúctil mŕtvého závažnejším spôsobom konania po dlhší čas a na viacerých osobách. Odsúdil ho na trest odňatia slobody v trvaní 2 rokov, avšak vzhľadom na jeho doterajší život a prostredie, v ktorom žil a pracoval, okolnosti prípadu mal dôvodne za to, že na jeho nápravu výkon trestu odňatia slobody nie je nevyhnutný a tento výkon podmienečne odložil na skúšobnú dobu v trvaní 4 rokov.